prednášku, ktorá sa volá Slovensko veľký jadrový trpaslík. A je to jedna z mála vecí, ktoré na fakulte nemusíte. A nemusíte chodiť na takéto prednášky, ale môžete, a to je fajn, pretože ani vás to nebudete skúšať, ani ja nebudem mať ľudí odtajknuté, že som niečo spravil. Takže je to prednáška preto, aby sme si povedali niečo na tému, ktorá možno bude pre vás zaujímavá. Téma, ktorá súvisí s tým, že v tomto roku máme 60. výročie začatia jadrovej energetiky na Slovensku. A téma, ktorá ako keby tie 4 roky po Fukushime sa vytratila, hibernovala, už niekomu ani nestojí za to, aby do nás veľmi kopal, čiže Greenpeaceáci už majú úplne iné témy a jadrová energetika v podstate nejak existuje v záhradke postavená ako nejaký trpaslík, ktorý ani nikomu nevadí. No ale ja by som predsa len chcel trošku provokovať, takže povieme si niečo v rámci tejto prednášky o zrode jadrovej energetiky, o jej potenciáli, čiže povieme zo pár úvah o veľkosti toho trpaslíka, potom si povieme niečo o malosti toho trpaslíka a potenciálnej malosti. No a na konci si môžeme povedať niečo o budúcnosti a spraviť nejaké kolo otázok, odpovedí, čo budem vedieť odpovedť. Čo nebudem vedieť, to samozrejme sa môžete spýtať niekoho iného. Takže ak mi dovolíte povedať niečo o tom zrode, o tých počiatkoch jadrovej energetiky, kde vlastne začala tá jadrová energetika, odkedy môžeme hovoriť, že je tam už potenciál využívať energiu štiepenia ťažkých jadier, tak by som sa vrátil do 30. rokov, spomenul by som Emila Fermiho. Nie, že by pred ním neboli významní fyzici, začínajú s Rutherfordom, Kirillowcami a ďalšími, ale práve tá veľkosť toho Emila Fermiho spočíva v tom, že pochopil podstatu spomaľovania neutrónov. Ja keď na prednáške hovorím o moderátoroch, teda o tých spomaľovačoch, teraz nemám na mysli Adelu Banášovú alebo Miladu Zborila takýchto moderátorov, ale látkach, ktoré dokážu v zrážkach spomaľovať neutróny, odoberať cez zrážky energiu týmto neutrónom a z energie rádovo 1 megaelektron-volt sa termalizovať, to znamená poklesnúť o nejakých 7 rádov na strednú energiu 0,0253 elektron-voltu. To naozaj treba množstvo zrážok, množstvo procesov odovzdávania energie. Tak Enrico Fermi pochopil ako prvý, že na štiepenie uránu treba práve tieto spomalené, tieto moderované neutróny. A on vtedy v 34. keď na to došiel, ešte nevedel, aké prvky pri tom vznikajú, ale tušil, že vznikajú reťazce nových prvkov. Potom následné objavy, ktoré prišli v roku 1938, Hans Strassmann, teoretické zdôvodňovania, ktorá spravila hlavne Meitnerová, za čo boli všetci odmenení Nobelovou cenou, viedli vlastne k tomu, že sa pochopil ten potenciál štiepenia, až to viedlo k veľkej obave práve fyzikov. A tu by som spomenul Lea Szilárda, je jeden z maďarských emigrantov, ktorý dostal Nobelovú cenu, podobne ako Eugene Wigner, Edward Teller a ďalší 7 z tej generácie veľkých maďarských fyzikov. Pochopil, že tu na to môže viesť k obrovským problémom a vlastne on napísal list prezidentovi USA Rooseveltovi, ktorý podpísal Einstein ako nositeľ tej aury, obrovského jadrového fyzika s veľkým potenciálom a varoval, tadiaľ to môže dôjsť k vychýleniu balansu, tadiaľ to môže viesť k závažným problémom v budúcnosti, ak sa pretaví energia štiepenia ťažkých jadier na využitie, vojenské využitie, ale znova sa vrátim k tej podstate, čo Enrico Fermi povedal, musíte mať tepelné neutróny, lebo inak ten atóm, ktorý pozostáva z častíc, nerozštiepíte. Veľmi názorne som si to pripravil na týchto dvoch magnetoch. Ako keby to boli jednotlivé atómy. Teraz sa pozrite, ja ich dávam k sebe opačne nabitými časťami. To znamená, odpudzujú sa. V reálnom svete nemôžete tak zobrať nejaký prvok s druhým prvkom alebo atóm s atómom a spojivo. Musíte prekonať nejaké odpudivé sily. A keď ich prekonáte a začnú fungovať väzbové sily, nie je to ten suchý zips, áno, tak mi to funguje.
A keď tam mám 235, 236, 240 atómov, no tak to funguje ešte ťažšie, že sa to navzájom odpudzuje nejakým spôsobom, a bezbové sily sú silnejšie. A keď príde nejaký rýchly neutrón, nemoderovaný, no proste príde, odrazí sa. Nerozštiepí jadrovú ránu. Ale keď príde termalizovaný, pomalý, plíživý neutrón, ktorý sa tu na nejakým spôsobom neodrazí a zabuduje do toho, až dospejeme do stavu, že väzobné sily, teraz to nesmiem pustiť, hej, aby ste to nepredstavili, tak vzniká kinetická energia tými odpudivými silami a tá kinetická energia, to je vlastne tá energia, ktorá je obrovská pre energetiku využiteľná. Čiže rozštiepiť urán sa dá na takéto účely tepelnými neutrónmi. A Fermi prišiel na to, ako ich moderovať, ako ich spomalovať. Či to dobre vidíte, ale takto sa kedysi robila jadrová fyzika na takomto pracovnom stole. To je spol Otto Hahna, ktorý rôznymi experimentami sa snažil dopracovať overený tejto hypotézy. Alebo môžeme ísť do prírody a povedať si, že ten prvý skutočný jadrový reaktor, ktorý fungoval, bolo dielo prírody. V Gabune, v lokalite okolo, pred 2 miliardami rokov, kedy ešte urán nemal v sebe len 0,714% izotopu 235, ale bolo ho možno 2,5 až 3%. V tom čase v tejto lokalite bola dolina, ktorá sa zaplavovala v období dažďa vodou. Tá voda prenikla do podložia, kde bol smolinec, s veľkou koncentráciou a naviac ten urán, ktorý tam bol, mal aj veľkú koncentráciu na 235. A samovolne sa spustila štiepna reakcia, lebo tá voda úžasne moderuje tie neutróny, ktoré vznikali pri spontánnom štiepení. Takže po nejakom čase v určitých jamách, kde sa to zaplavilo vodou v kupinách, kde tá voda prenikla, postupne začal proces znásobovania sa neutrónov, vzniku tepla a všetko to trvalo až do momentu, kedy sa voda nevypalila, nebol moderátor a reaktor zhasol. Ako na to došli? No došli na to, že v jednej doline boli vynikajúce náležiská uránu a v druhej doline zrazu zistili, že aj tam je nejaký urán, ale nemá 0,714, ale 0,4. Ako je to možné? To je proti zdravému rozumu, proti fyziku. Potom zistili, že tam je viacej plutónia. Potom zistili, že sú tam spečené horniny. No a potom došlo, že áno, kedysi v minulosti tam pracoval prírodný jadrový reaktor. Čiže jadrová energetika alebo jadrový reaktor nie je nič, čo by človek neodkúkal z prírody. Aj keď tá pôvodná inšpirácia nebola týmto okolom, ale bola tou fyzikou a fyzikálnym objavom. Tak sa ľudia pustili do práce a vidíte, že tu na skoro na kolene, na bejzbolovom štadióne v Chicagu si spravili laboratórium a v decembri 1942 tým vedený Enrico Fermi, ktorý musel emigrovať, pretože mal židovskú manželku, tak v USA spravili experiment, kde dokázali potvrdiť experimentálnu hypotézu o násobovaní sa počtu neutrónov pri štiepnej reakcii. Takže vidíte, že to bola veľmi jednoduchá konštrukcia z grafitu, kde bol uránové platne, kde sa prvýkrát uskutočnila štiepna reakcia. To, čo sa vyprodukovalo, bolo 0,5 W. Asi by to nebolo na jadrovú elektráreň ani na tepláreň, ale ešte toto išlo o kritický stav. Ten bol potvrdený, že áno, funguje. Len o pár rokov neskôr, v 51. sa spravil prvý rýchly reaktor, čiže už zariadenie, ktoré vedelo využiť štiepnú reakciu dokonca na rýchlych neutrónov, takže už ako keby tým moderátorom nebolo možné, ale nebolo treba využívať. Samozrejme, predtým museli mať obohatený urán vypravený. Ale prvý rýchly reaktor, ktorý už energeticky bol o mnoho výkonnejší, pretože 4 kusy 200 W, 1000-násobne väčší výkon mal ako ten Parvalon v Chicagu. Ale 4 žiarovky o 200 W tiež nie je príliš veľa. Ale bol to rýchly reaktor. Teraz Slovensko už 5 rokov pracuje na projekte rýchleho plynom chladeného reaktora Allegro a
pritom niečo podobné bolo pred 50 rokmi. Keď takto budeme pracovať, možno ďalších 50 rokov bude vyvíjať ten reaktor, alebo aby sme sa dostali do niečoho podobného, čo by to už dávno malo technologicky zvládnuté, ale v malom meradle. Poďme ďalej. Keď som spomínal energiu štiepenia ťažkého jadra na dva produkty štiepenia a dominantne tá energia je vlastne kinetická energia týchto produktov štiepenia, ktoré narážajú, ktoré vytvárajú ďalšie kaskádne vyrazené procesy. A popri tom vidíte 2 až 4 neutróny, ktoré sa uvoľňujú a ďalej násobia. A porovnáme túto energiu, ktorá sa vytvára s energiou zo spaľovania ropy alebo uhlia, tak vidíme tu rozdiel 6 až 7 gramov. Ešte viac energie máme v procese fúzie, kedy ľahké jadrá, v tomto prípade deuterium a trícium, vytvárajú o niečo väčšie hélia. Pritom sa však uvoľní neutrón s vysokou energiou 14,1 elektronvoltu a to samotné hélium. Čiže tých reakcií, ako vzniká tá fúzna reakcia, môže byť viac, ale práve táto deuterium trícium sa najviac perspektívne priemyselne uvažuje do budúcnosti. Ak si pozrieme palivo, tak na 1 gigawatt potrebujeme pri uholnej elektrárni 10 na 9 kg za rok. V jadrovej elektrárni len 2x10 na 4 kg za rok. Ak by sme mali fúznu elektrárni, tak je to ešte ďaleko menej. Porád menej. A pritom dostupnosť deuteria a trícia je o mnoho lepšia. Takže tento zdroj energie je vyčerpateľný. Vyčerpateľný v horizonte 2 rokov. Využitie samozrejme je rôzne. A vlastne tým motorom jadrovej energetiky boli spočiatku vojenské aplikácie. Hlavne išlo o ponorky, o lietadlové lode. Vojna s Japonskom ukázal, že práve tie lietadlové lode, to je ten rozhodujúci článok. Ponorky, ak by teda spojenci neodhali to enigma tankovanie tých ponoriek, tak možno, že by ponorky zohrávali ďaleko väčšiu úlohu, ale ponorka bez teda pohonu, v tomto prípade to boli skoro všetko na dízlový pohon ponorky, vydržala pod vodou možno 10 dní a potom bola nebojaschopná jadrová ponorka, vydrží 2-3 roky. Podobne takáto lietadlo alebo ľadovorec, ak by bola odkázaná na totálky ropy a dízlu, tak asi to veľa nespraví. Čiže tie priemyselné aplikácie, hlavne do vojenstva, na ponorky, lietadlové lode, ľadovorce, alebo v súčasnosti je celý projekt plávajúcich platformiem, to znamená, na lodi príde ako keby elektrárne vo výkone 60 MW elektrických, niekde zaparkuje po rieke Jenisej do nejakého prístavu, tam 2-3 roky produkuje energiu pre celé mesto, pre celú ťažbu, čo aj drahých kovov, a potom to celé zbaví, kde vymeniť palivo znova niekde do Murmanska, alebo niekde. Takže takýto prístup samozrejme sa v budúcnosti uvažuje ako plávajúce jadrové elektrárny, mobilné jadrové elektrárny. No a vlastne tento vývoj jadrových elektrární, ktorý bol, a jadrových zariadení, ktorý bol, sa neskôr odrazil na generácie práve tých stacionárnych, komerčných jadrových elektrární, ktorý poznáte od prvej generácie, čo boli viac menej prototypy, cez druhú generáciu, ktorá v súčasnosti funguje, na tej je tá energetika postavená. Tretia generácia sa začína v súčasnosti stavať a o štvrtej generácii hodne uvažujeme, ale skôr na akademickej pôde to priemyselné využitie štvrtej generácie sa plánuje niekedy možno o 20 rokov. No a za tým všetkým je potom fúzny reaktor, možno hovoriť o ITERI, možno hovoriť o termozariadení. Je to hudba budúcnosti, ale už sa stavia ITER v Kadaraši a v roku 2017 asi nebude v dokončení. Tam bola plánovaná akože prvá plazma, prvá prevádzka bola plánovaná v roku 2027, asi ani to nebude. Ale vedci objavili, alebo technológovia objavili už množstvo ciest, kadiaľ netreba ísť. A to tiež má svoj význam. Takže keď hovoríme o tých budúcich reaktoroch, o tých budúcich zariadeniach, ktoré nás posunú technologicky ďalej, tak si dávame nejaké vízie, nejaké mety, nejaké ciele. Takže chceme, aby to bolo efektívne, aby to bolo trvalo udržateľné,
aby to produkovalo minimum odpadov, aby to bolo maximálne bezpečné. Ale zvlášť všetky tieto kritéria stojí strašne veľa aj peniazy, aj času zameraného na vývoj, na overenie. Ak si pozrieme jadrové reaktory, ak sa mi to tu na ten vývojový strom aj zobrazí, ale tuším, že to odmietlo, ak si zoberieme teda zariadenia tretej generácie, vidíme, že sú to kompaktné celky. Možno, že to vyzerá zložité, pretože už teraz tie počítačové možnosti výkresov dávajú ďalšie možnosti v grafike, ale sú to kompaktné celky, ktoré sa snažíme umiestniť do kontajmentu, ktoré sa snažíme postaviť už viac menej na prírodných zákonov, čiže už sú primárne okoly bez čerpadiel, že všetko je dané na prírodu, na prírodzenú cirkuláciu, že sa snažíme mať tak jednoduché zariadenie, ako sa len dá, pretože každý zásah človeka, každá údržba je potenciálnym zdrojom ďalších problémov. Bohužiaľ, spoločným znakom generácie 3 mnohých tých zariadení je, že boli navrhnuté v priebehu posledných 20 rokov, dokonca niektoré získali aj povolenie na výstavbu, ale nepostavili sa. A napríklad AP600, projekt z nejakého 90. roku, ktorý sa uvažoval, že sa bude stavať hromadne, sa už aj skancloval a nebude sa stavať asi ďalej. Takisto bol projekt VV640, o ktorom sa uvažoval, že by sa staval, tiež sa zdá, že nebude nikdy postavený. Pretože to zariadenie musí byť ekonomické, ale v výstavbe existujú rôzne názory, ale rozhodujú častokrát bankári, ktorí toto chcú mať ekonomicky efektívne. Takže čo najviac megawattov nahriadili, tým viacej ideme do parametra efektivita, to znamená cena za vyrobenú megawatt hodinu by bola čo možno najnižšia. Na malé zariadenia nemajú veľkú šancu na úspech. Pokiaľ nepôjdete naozaj do odľahlých oblastí, že je to separátny zdroj, ako napríklad v Bilibine, kde sú 40 megawattové bloky na ťažbu diamantov. Samozrejme, ťahať tam nejakú sieť nie je možné niekde po Kamčatke, ale tie 4 bloky dokážu zásobovať priemyselným teplom mestečko s 5 000 obyvateľov a množstvom diamantov, ktoré je zamrznuté v pôde. Ak by sme išli na využitie fúznej reakcie, tak potrebujeme postaviť zariadenie, kde tá fúzia môže prebiehať. Najväčší problém však je, že pri tej fúzii vzniká teplo rádovo stovky miliónov kelvínov a žiaden materiál samozrejme také teplo vydrží, čiže musíme to izolovať a na izoláciu je práve vákuum, aby sme sa dostali k tejto prvej stene, toto má asi priemer 9 metrov, tak potrebujeme tu na strede mať 2 mm zväzok, kde tá fúzia prebieha a veľmi dobré vákuum, aby to šírenie tepla materiálom bolo takmer nulové, tak či tak tam máme okolo 300-350 stupňov Celzia, čo zvlášť stačí na ohľad vody a z nich parí a ideme klasickou cestou vyrábať cez výmeny tepla a parogenerátor elektrickú energiu. Dodávame deutérium, dodávame z líty a vyrobené lícium, paliva je dosť, tak teda musíme zabezpečiť jeho čistotu. Poďme, ako vyzerajú jadrové reaktory vo svete. Už tohoto v podstate od 90. rokoch máme okolo 400 až 440 blokov. Tento pokles spôsobila Fukushima. Pád, ktorý tu vidíte, je nielen odstavenie asi 50 blokov v Japonsku, ale samozrejme 10 blokov bolo následne odstavených v Nemecku. Niektoré bloky boli v Európe odstavené na zo pár mesiacov, keď prebehla kontrola bolo spustené. A to sa čaká aj v Japonsku, kde v tomto roku boli spustené 3 bloky z tých, čo boli na viac ako 2 roky odstavené. No a niektoré bloky budú nenávrate uzatvorené a Nemecko ohlásilo do roku 2022 uzatvorenie tých svojich zvyšných 10 reaktorov. Podobne ako je počet reaktorov, je aj množstvo megawattov vyrobených z jadra, že v súčasnosti máme v 31 krajinách jadrové zariadenia alebo jadrové reaktory energetické, čo je asi 11% svetovej produkcie elektrickej energie. Čiže teraz, keď budú povedať prevádzke, 380 blokov. 6
67 reaktorov boli stavby. Ja sa pri tom trošku viacej zastavím, pretože to znie veľmi nádejne, že toľko to sa stavia. Stavajú sa reaktory, bohužiaľ niektoré sa začali stavať a sú v nejakej fáze hibernizácie a získavania nejakého druhého výchu a pokračovania vo výstavbe. Ak by sme sa pozreli na to, že keby nebola predĺžovaná životnosť existujúcich jadrových reaktorov, tak po nejakom období, a už po svojom období, to je rok 2025, počet reaktorov a hlavne počet inštalovaného výkonu z týchto elektrární dramaticky poklesne. Aby sme to vybilancovali, štúdia OECD-NEA, ktorá spravila roadmap ďalšieho scenára, vlastne výstavby nových jadrových elektrární. Toto je ten najnižší scenár, ktorý uvádzam ja. Niektoré sú také, že teda rastie tá krivka podstatne rýchlejšie. Asi tak raz nebudú, pretože do roku 2050 postaviť ďalších 160 blokov je technologicky takmer nerealizovateľné v súčasných dodávateľských kapacitách. Asi je to utopia, ale s väčšou pravdepodobnosťou sa bude predĺžovať životnosť existujúcich zariadení na tých lokalitách. Kedy si sa stávali elektrárne so životnosťou 30 rokov, v 80. rokoch sa stávali elektrárne so životnosťou 40 rokov, teraz sa uvádza životnosť 60+, ale napríklad krajina ako USA alebo ďalšie niektoré hovorí sa už predĺžovaní životnosti za 60 rokov pri tých zariadeniach, ktoré boli postavené v 80. rokoch. Trošku sa zamyslíme nad technologickým rozvojom a kedy sa tie jadrové elektrárne vlastne objavili. Vidíte tu na okolo roku 60-70 jadrová energetika začala naberať výrazne na výchu a bolo to spôsobené rôznymi príčinami. Jednak to bola prestížna záležitosť ukázať, že my sme natoľko technologicky rozvinutý štát, že vieme postaviť jadrovú elektrárne. Samozrejme lacná energia, ona z počiatku nebola veľmi lacná, nezabúdajme do jadrového priemyslu, čo strašne veľa peniazí z výskumu z jadrových zbraní. Ale keď si pozrieme toto ďalšie obdobie, je tu vykročiť, ale keby sme išli tu nahore, ja mám vážny problém povedať, čo je teda v posledných 30 rokoch niečo také výrazne technické, čo zmení svet. Možno, že niekto by povedal internet. Dobre, ale internet nič neprodukuje. To je nejaký vedľajší produkt výskumu, ktorý teraz hojne využívame na komunikáciu, ale to nie je technologické zariadenie, ktoré by posúvalo na rozvoj životných úrovní. Dobre. Tento nárast samozrejme veľmi korešponduje s prudkým nárastom populácie. Populácia, ktorá je dramatický nárast, potrebuje energiu. Životná úroveň aj v tých zaostalých krajinách, ktoré boli energeticky veľmi nenáročné, ide smerom nahor. To si vyžaduje ďalšiu energiu. Je tu paradox. V Európe ubúda výroba. Ubúdajú technologické celky zamerané na spotrebu energie a tak sa všetko presúva niekam do Ázie. Čiže Európa sa nemôže posudzovať, my sme kúpok sveta, pretože vo svete to prebieha úplne inak. V Európe je pokles spotreby elektrické energie, ale v niektorých štátoch možno sú na tej istej úrovni 20 rokov, ale v rozvojových krajinách nielen Čínu, Indiu, ale aj Brazíliu, alebo niektoré africké štáty, Južnú Afriku, je ten proces spotreby ďaleko vyšší a ten nárast spotreby je dramatický. A nie to čím pokryť. Vidíte, že v minulosti to bolo všetko postavené na spalovaní dreva. Potom prišlo uhlie, tieto posledné roky, posledných 50-60 rokov vidíte ropa, plyn, vodná energetika samozrejme hrá určitú úlohu, ale tam má trošku limitovaný potenciál. No a toto posledné, to je jadrová energetika. Jadro nemusí byť využívané len na výrobu elektrické energie. Samozrejme sú to jadrové teplárne. Krajiny, ktoré uvažujú s výstavbou jadrových elektrární, alebo uvažovali, ktorí majú projekty, plány, odhodlanie, vidíte, že v podstate skoro celý svet. Ak by sme si zobrali len tie krajiny, to sú tie malé, ktoré majú jadrové elektrárne, tak sú to 2/3 plochu sveta. Mnohé krajiny sú niekedy úsmevné, napríklad ja každý rok dvakrát prijímam keňskú delegáciu, ktorí sa rozhodli postaviť jadrovú elektrárnu. Vždy sú to iní úradníci, vládni činovníci, ktorí prídu a hovoria, jak by chceli stávať a
už mi to niekedy až trápno opakovať stále to isté. Áno, podporíme vás, keď budete mať seriózny záujem. Niekedy je to nereálne. A prečo táto prednáška sa volá Slovensko veľký jadrový trpaslík? Asi ste sa nad tým niektorí zamysleli, možno len cestou sem, že čo by to mohol byť ten trpaslík. No, Slovensko nie je veľký štát. Máme 5,3 milióna obyvateľov, máme 4 bloky jadrových elektrární. A k tomu prirátame 3 odstavené bloky. Ďalšie 2, ktoré sú pred dokončením, Mochovce 3-4. A možno ďalší blok, ktorý je vo výhľade, hovorím na ňom už dlho, ale ešte nič reálne sa nezačalo stavať. A možno budeme sa podielať v budúcnosti na výskume fúzneho reaktora, takisto reaktora Allegro. Tak Slovensko je v podstate jadrová veľmoc, čo sa týka práve tohto rozsahu činnosti. Na druhej strane ale sme trpaslík, pretože máme 4 bloky, aj keď bol zvýšený výkon, je to menej ako 2000 MW inštalovaného výkonu. Takže s tým veľa boli nenamútené. Ale práve ten podiel, ktorý tu vidíte, že sme s 57% produkcie elektrickej energie z jadrových elektrární pomerne vysoko, to je tá veľký a ten trpaslík, ktorý je necelých 2000 MW inštalovaného výkonu. Ak sa pozrieme, ako sa vyvíjal vo svete podiel jadrových elektrární od 73. do 2011, sa tejto údaje ale pre Fukushima ešte. Tak tu je to 12%, po Fukushime je to tých 10,8%. Zaujímavé je trošku sledovať závislosť krajín od dovozu energií. Len 40 krajín je úplne nezávislých. Mnohé krajiny sú čiastočne závislé, mnohé krajiny sú úmyselne závislé od dovozu. Alebo úmyselne dovážené, keď sú nezávislé. Takže keď si pozriete, naozaj mnohí sú aj importéri, mnohí čiastkoví importéri a tých 40 je exportérov úplne nezávislých. Ak si to pozrieme na krajiny, ktoré stoja za to spomínať, dobre, Kanada je exportér, určite by sme tam vedeli viac aj Poľsko, aj Juhoafrickú republiku, aj ďalšie krajiny. A pozrite sa USA. USA je dovozca, no práve to je to, čo som mal na mysli. Oni majú svoje strategické zásoby, ktoré sa nevyťažia a budú si ich držať tak dlho, ako je možné, ale budú kupovať lacnejšie z iných krajín. Všetko je otázka ceny. Niekedy máte uhlie strašne hlboko. Niekedy máte také dobré kontrakty so susedmi, že sa vám neoplatí ťažiť, vyrábať doma. Ale keď si zoberieme Taliansko alebo Japonsko, ale v celku aj Nemecko, tak to sa veľa stojí. Strategické plány. Európa sa snaží cez strategické plánovanie riešiť a koordinovať a harmonizovať a vytvárať projekt energetickej únie. Viackrát som si vypočul prednášku o energetickej únie a bol som sklamaný, pretože mnohokrát sa zamočuje pravda a zamočujú fakty. Napríklad, keď máte strategické materiály ako Low Carbon Energy Systems a nespomína sa tam na 160 stranách toho materiálu jadrová energetika, ktorá je podstatná, dominantná, väčšinová, tak asi Európa niečo robí zle. Nespomínať jadrovú energetiku, to je tendencia posledných 3, možno 5 rokov, ako keby neexistovala a to ma niekedy dosť zahrúcuje. A preto o tom chcem hovoriť. Nie je to tak, tá jadrová energetika má svoj význam a mali by sme o tom vedieť. Častokrát sa hovorí o cenách. Tu je taký graf porovnania jednotlivých zdrojov. Jadrová energetika je zvláštna tým, že ako jediný takýto zdroj má svoje nákladové položku na vyraďovanie, čo žiadne iné v svojich cenách nezahrňujú. Dobre, poviete si, spáliť uhlie je to vybavené, ale nie, tam sú halvy toho popolčeku, ktorý musíte nejak spracovať. Aspoň to polievať, alebo nejak to zahrnúť zeminou. Alebo keď máte solárne panely, no dobré, ale budete ich musieť nejak likvidovať, ten krém. Niekam to musíte dať. Napriek tomuto všetkému tie ceny, ktoré sú tu uvedené, a možno o tom je diskusie, že tu sa niečo robí lacnejšie, že už sú niekde výkony lepšie, už sa aj tu na veľa vecí pomenilo. Stále sú tu však priepasné násobné rozdiely. A
A to je zlá dotačná politika. Lepšie povedané, Európska únia povie, budeme dotovať obnoviteľné zdroje. Ja som za využitie obnoviteľných zdrojov, ale rozumné, zmysluplné, tam, kde to má aj ekonomický efekt. Ale som dosť proti tomu, aby som si priplácal za to, že niekto deklaruje, že postaví solárnu farmu, má dotácie na 10-násobnej úrovni, ako je cena elektrickej energie a v podstate zakladáme, keď sa ukážu snímky z družice, tak pred 30. júnom 2012, tu, kedy to ešte bolo subvencované vysokou podporou, tam ešte nebol zabitý ani pôl, ale už teda na to dotácie. Ako všetky činnosti sú nejakým spôsobom zneužiteľné a deformovateľné. A rozprávame o tom, aby sa to dialo. Výhoda jadrovej energetiky je v tom, že je to koncentrovaný zdroj výroby elektrickej energie. Ak by sme si porovnali s inými zdrojmi a boli by sme napríklad Malťania alebo z Luxemburska alebo z Lichtensteinska, tak zistíme, že na tom našom území si nemôžeme dovoliť postaviť taký výkon, ako by sme možno potrebovali na veterných alebo solárnych elektrárniach, ale tú jadrovú elektrárnu, to by sme si možno vedeli dovoliť postaviť. Znova, môžete povedať, že vývoj ide dopredu a že tie efektívne solárne panely, ktoré sa vyvíjajú, budú lepšie a že tá plocha sa zníži možno na polovičku pri veterných, že tie ružice budú znova efektívnejšie, vyššie výkonu a že to bude menšie, ale keď si porovnáme súčasné náklady, tak sú to niekedy až zarážajúce čísla. Na Slovensku, aby sme prešli trošku viacej domov, a vlastne to bol jeden z dôvodov, prečo sme si povedali správne takúto prednášku, máme 60. výročie takého zvláštneho aktu, že podpísania dohody medzi Sovietským zväzom a Československou republikou, čo bolo v apríli 1955. A vlastne na základe tohto dekretu, tejto zmluvy, sa mohlo začať uvažovať, že ideme rozvíjať jadrovú energetiku, pretože sami asi by sme ten rozvoj nespravili, takže prechádzalo to cez tedajších sovietských odborníkov a bolo rozhodnuté, že sa v Žeži postaví výskumný reaktor a naozaj do 2 rokov tam stál a bol funkčný. Hneď v 55. bola zriadená fakulta technickej jadrovej fyziky na Karlovej univerzite, dnesko bolo niečo podobné na Českom vysokom učení technickom. V 57. bol schválený úvodný projekt výstavby jadrovej elektrárne A1 v Československu, to nie je slovenský projekt, to je československý projekt A1. No a naša katedra, predchodca nášho ústavu, vznikla v 61. Takisto na Univerzite Komenského vznikla katedra jadrovej fyziky na fyziku. Inštalový výkon elektrárne a rozloženie spotreby elektrickej energie na Slovensku. Vidíte, že hoci inštalovaný výkon je asi štvrtinový 23%, toto sú údaje z roku 2012, nie z minulého roku, z 2012. 20% inštalovaný výkon, ale na spotrebe elektrickej energie sa podiela viac ako polovičkou jadrová energetika. Viete, čo je paradoxné? Že bol kríza, pokles výroby v Európe, Lehman Brothers sa zakývali s výrobou, spotrebou, s hospodárstvom a najhorší rok bol 2009. V roku 2009 Slovensko odstavilo aj druhý blok elektrárne D1 v Jaslovských Bohuniciach. A malo to za následok, že podiel výroby elektrickej energie z jadra stúpol z 53 na 56%. Veľmi zaujímavé. My sme odstavili 2 bloky v Bohuniciach 2006-2008 a podiel, napriek tomu, že tretinu inštalovaného výkonu odstavíte, stúpne. No ale prečo? Pretože bola práve celkovo na Slovensku znížená výroba, hospodárstvo išlo na polovičný plyn. A tak zdroje, ktoré sa zapínali tie, ktoré boli najefektívnejšie, najekonomickejšie. Čiže na pokrytie tej zníženej spotreby sa využívali hlavne jadrové elektrárne, pretože to bolo najefektívnejšie. Tu nám máme tiež nejaký graf toho, že Slovensko z exportéra elektrickej energie sa zmenilo na importéra. Ten rozdiel nie je podstatný, je to na úrovni 5-6%,
závisí od momentálnej výkonnosti hospodárstva, od cenách elektrickej energie. Takže áno, nie sme vybilancovaní, ale ten rozdiel v posledných rokoch sa pohybuje relatívne blízko seba. Po postavení či spustení Mokoviec budeme môcť možno zrekonštruovať alebo odstaviť niektoré iné zdroje, alebo budeme niečo predávať do zahraničia, ale ten trh v Európe s elektrickou energiou je pomerne obsadený, lebo celá Európa klesá v spotrebe. Takže to sú naše jadrové elektrárne, mnohí ste tam boli, Mochovce, Bohunice, 3., 4. blok spoznáte podľa toho, toto nie sú, nemáme. Dobre, poďme ďalej. Okrem Mochovice stáva ešte niečo iné. Áno, stavia sa o svete, ale keď si pozriete, že tu je 67 blokov vo výstavbe, čo je úžasné číslo, tak aj keď si poviete, dobre, v Ázii, v Číne sa niečo stavia, tak je to dosť veľké číslo, ktoré hovorí aj o blokoch, ktoré boli rozostávané a sú zazimované a čaká sa na ďalšie peniaze, ďalšie rozhodnutia, ako to pôjde ďalej. Ak si zoberiete západnú Európu, tak tu vidíte len na bloky, Smolkilov a Flamanilov. Mochovce to sme v centrále, myslím Európ, tam to je síce viacej, ale tam je to prekryté ešte ďalšími bloky, ktoré sú vo východnej a Rusku. Bloky, o ktorých sa hovorilo, že by sa malo stavať, a to bolo pred Fukushimou. Takých bolo strašne veľa, ale tá Fukushima spôsobila prehodnocovanie projektov a nie celkom že zrušenie, ale také nejaké postupné odsúvanie do budúcich rokov, keď sa situácia utludní, keď bude viacej peniazy, keď to bude nevyhnutne treba. A keď si zoberieme súčasný stav jadrových elektrární v Európe a máme konkrétne čísla, tak vidíte, Francúzsko s 58 blokmi je najvýznamnejšie, tieto krajiny so šipkami dolu vlastne upúšťajú tej jadrovej energetiky a postupne odstavujú bloky, ktoré dožívajú svojej životnosti. A k tomu prirátame Švajčiarsko s 5 blokmi, ale to nie je v Európskej únii, Ukrajinu s 15 blokmi a Rusko s 28 blokmi v európskej časti, čo je to, čo je Ural, tak dokopy máme 180 blokov, čím Európa ukazuje, že má najviac jadrových elektrární z hľadiska kontinentov. Ďalšie bloky, ktoré sa spúšťajú hlavne v Číne, v Kórei, v Indii. Takže nie je pravda, že teraz sa nič neuvádza, to je len rok 2015, keď tieto bloky sa uviedli do prevádzky, pripojujú sa k sieti. Podstatou mojej prednášky má však byť zamyslenie, pretože sme schopní vyššej duchovnej činnosti, sme schopní myslieť, uvažovať, prehodnocovať fakty a možno, že prednáška má byť inšpiratívna a motivačná, čiže skúsme sa zamyslieť, prečo je tá jadrová energetika v súčasnosti taká, a nechcem povedať, že zaznávaná, ale taká, ako keby si ľudia málo všímali, alebo nepopulárna. Prečo? Pretože bežne sa povie, je to zložité. Ale nemusí to byť zložité, keď človek sa snaží to pochopiť. Lebo je drahá výstavba. O tom si tiež môžeme povedať viacej, lebo je strach z havárií. Ale keď si zoberieme havárie, ktoré sa stali na uholných alebo chemických zariadeniach, tak samozrejme aj to je veľmi nebezpečné. A vo Fukushime nezahynul v dôsledku žiarenia nikto, zahynulo 20 000 ľudí v dôsledku tsunami, ale o tom sa nehovorí to akože bežné, v Japonsku je predsa tsunami bežné, to sa stane. No ale tá Fukushima stále vnímaná ako jadrová katastrofa, samozrejme uvolnilo sa veľké množstvo žiarenia do životného prostredia, bola to katastrofa, nechcem to nejak vlašťovať, ale z hľadiska smrteľných prípadov alebo ochorení, alebo závažných zdravotných zmien, ešte krátky čas, nedá sa hovoriť o dlhotrvajúcich následkoch, ale nebolo to tak významné ako havária chemičky v Bhopale. Ak by sme sa ďalej pozreli, mnohí povedia len odpady, ale ja som teraz robil taký veľmi jednoduchý prepočet. Slovensko za 80 rokov využívania jadrovej energetiky, čiže keď sa dostavia aj Mochovce 3-4 a budú produkovať 60 rokov elektrickú energiu, tak celkový počet palivových článkov je nejakých 32 600. To je spočítané. Ak by sme si to skompaktnili a pri mernej hmotnosti 10,6 gramu na centimetr kubický,
tak by sme to vedeli dať asi do takejto miestnosti, možno trošku menšej. Všetok vysoko radioaktívny odpad z jadrových elektrární z prevádzky až po skončenie životnosti Mokoviec 3-4, ktoré ešte nie sú dostavené. Samozrejme, je to vysoko radioaktívny odpad. Treba to zabezpečiť proti zneužitiu, proti vymývaniu vodou, proti ďalším následkom, ktoré v dobe 100 000 rokov môžu nastať. Ale je to konkrétne a relatívne malý objem vysokoaktívnych odpadov. Dobre, tí, ktorí sú už trošku viacej informovaní, vidím tu viacej, ktorí sa tomu venujete, by mohli povedať, že jeden z ďalších dôvodov, že EÚ klesá technická, technologická akcieschopnosť a je veľmi ťažké postaviť jadrové zariadenie, lebo je tak zložitá legislatíva, je toľko povolovacích konaní, je toľko inštitúcií, ktoré sa musí vyjadriť a schváliť projekt výstavby jadrovej elektrárne, že sa to posúva na obdobie desiatok rokov, kým sa schváli lokalita, kým sa spraví EIA, kým sa vyjadrí od požiarníkov cez zväz protifašistických bojovníkov, každá organizácia. Na jednej strane je to fajn, je to uplatnenie demokracie, ale robí to z jadrovej energetiky buldozer s obrovskou radnicou a tým pádom sa nepohnete ani dopredu, ani dozadu. Spotreba energie v Európskej únii klesá. Výroba sa stiaľuje do lacných krajín. S tým asi veľmi si nepomôžeme. Na druhej strane mali by sme uvažovať skôr o výstavbe tých nových technológií, ako reaktorov 4. generácie, fúznych reaktorov, aby sme boli lídrom v technologickom rozvoji a potom predávať tieto elektrárne tam, kde ich je treba. Ďalej, jadrové elektrárne sú politicky citlivá téma. Bohužiaľ, vo svete je to spravené tak, že sa svet ráta na určité volebné obdobie. A keď je volebné obdobie 4 roky a výstavba jadrovej elektrárne trvá možno 20 rokov, tak je ťažké zabezpečiť ten trvalý commitment, ten trvalý súhlas s tým, že keď idem stavať zariadenia, trvá mi to 15-20 rokov, že vždy budem mať tú akceptáciu. Rozpadla sa dodávateľská sieť. To sa netýka len Mokoviec 3-4, ktoré naozaj majú meškania, naozaj sú tam problémy s dokončením. To sa týka autovoda, to sa týka Flamandiu. Lebo je to synergetická záležitosť. Ak máte dodávateľskú sílu, ak vám určité produkty, celky, technológie, práce, je zaistiť niekoľko firiem a vy si vyberáte tú najlepšiu, je v tom konkurenčné prostredie a je v tom zručnosť, tak postupujete rýchlejšie. Ak tie firmy sa vytratia, alebo je iba jedna jediná, alebo sa diverzifikujú, že pondelok, útorok obchrávajú tepelné kotle a štvrtok, piatok chcú zrobiť jadrové elektrárne a budú musieť vedieť všetko, tak to bude veľmi pomalý a zlé. Vojenské využitia, hlavne výskum vo vojenskej sfére sa obmedzilo. Tie finančné zdroje, ako keby vyschli, tie vojenské aplikácie sa veľmi rozvíjajú sa, ale keby si 98% všetkých peniazí investovaných do jadrového výskumu išlo na vojenský výskum, to bolo 50 rokov. Toto sa už dávno pominulo. A tá synergia, či z vojenského výskumu, alebo z technológie využiteľnej v vojenskom výskume, či spraví mierové využitie, toto sa znížilo. Jadrové elektrárne už nie sú prestížnou záležitosťou. Kedy sú to mal naozaj v 60. rokoch prestíž, ukázať, sme schopní zvládnuť takúto náročnú technológiu. Tým pádom vieme vyrábať aj hodinky, tým pádom vieme vyrábať aj traktory, tým pádom vieme spraviť tepelné výmenníky. Sme technologicky vyspelá krajina a týmto dokazujeme, že vieme zvládnuť aj jadrovú energetiku. Bohužiaľ, ani na školách jadrová energetika nie je prestížnou záležitosťou, pretože od základných stredných škôl klesá tá školská gramotnosť, redukuje sa rozsah výuky v matematike, fyzike a tým pádom ťažko bude jadrovú fyziku, keď nemáte základy z fyziky. A keď je všeobecne akceptované to, že fyzika je na nič. Bohužiaľ, médiá, ale aj niektoré politické strany sa tomu neznamenávajú. No a pretože sa dajú radšej riešia zástupné problémy, ktoré prilákajú pozornosť ako naozaj technologický rozvoj. Prevádzka napríklad jadrových elektrární na Slovensku z hľadiska indexu MANO, čo je vlastne kritérium na komplexné hodnotenie prevádzkovej bezpečnosti,
to je niečo, s čím sa tento trpaslík môže chváliť. Napriek tomu, že máme len 4 jadrové elektrárne, všetko sú to bloky VVR, tak nech sa porovnávame medzi bloky VVR, 440, tu sú všetky, Slovensko má tie 4 bloky medzi prvými 5. Tu na tom 3. mieste v roku 2014 bol vybudovaný prvý blok, kedy sme išli ešte rok dozadu, tak prvé 4 VVR-ky z hľadiska indexu Vámo boli práve Slovensko. Čo je fajn? Jeden možno z pozitívnych činov príchodu Enelu na Slovensko, že týchto ukazovateľov ekonomika a prevádzková bezpečnosť napreduje. To treba pochváliť a to treba povedať. Áno, toto je fajn. Kedy vznikali tie elektrárne, ak si zoberiete A1 v 57. T1 bola započatá v 73. B2 v 80. Mochovce 1 v 82. 3. Mochovce 88. Vidíte, že tu je vlastne celkový graf, ako boli začaté výstavby jadrových blokov. Že ten boom bol okolo roku 1980. A že napríklad tento náraz nespôsobila nejaká vodná kríza. A že pokles výstavby nespôsobila havária Černobila. To už bolo na poklase predtým. To sú bloky, ktoré boli zahájené a výstavba, ktorá sa práve začala. Ale na to, aby ste začali výstavbu, musíte spraviť to rozhodnutie. A to rozhodnutie spravíte ešte o 2-3 roky dopredu. Čiže kedy vlastne sa uvažovalo, ideme stavať jadrové elektrárne. Keď si tu nadáme, všetko doláme ešte o tie 2-3 roky, tak vidíme, že okolo 65. do roku 75. To bolo vlastne to, čo bolo úžasné, čo sa týka rozvoja jadrovej energetiky. Teraz to hibernuje, samozrejme niečo sa stavia, pred Fukushimou sa hovorilo o jadrovej renesancii, pretože tá krivka trošku naberala, ale po Fukushime sme sa dostali znova na túto úroveň. V súčasnosti je to vo výstavbe 67 blokov, že by sme boli trošku na 50, ale nie je to nejaká renesancia. A všetky tieto bloky raz bude treba nahradiť. Keď si pozrieme tú vekovú štruktúru, 75% je starších ako 25 rokov, 50% je starších ako 30 rokov. A tie najstaršie bloky, ktoré boli, tak to boli naozaj projektované s plánovanou životnosťou 30 rokov. Predĺžovanie životnosti je možné. Môžete vymeniť úplne všetko s výnimkou reaktorovej nádoby. V podstate to sa dá, a niekedy už potom je lacnejšie postaviť novú elektráreň. Hovoril som o cene. Čiže keď si pozrieme výrobné náklady bez cien za obchod s emisiami, to bolo takých 6-7 rokov dozadu veľká téma. Tá cena za obchod s emisiami bola významnou témou, nielen bolo Interblue, čo poznáte, ale kvôli tomu, že naozaj bol obchod s emisiami a hovorilo sa o 20 eur za megawatt hodinu, 60 eur, čo výrazne tieto krivky zvyšovalo. Ale napriek tomu, aj keby sme neuvažovali o obchode s emisiami, ktoré teraz je viac menej vrtný alebo veľmi stabilný, tak jadrová energetika, vidíte tu, investičné náklady, prevádzkové náklady a palivové náklady. Keď sa porovnáva s ostatnými zdrojmi, stále vychádza na jednu vyrobenú megawatt hodinu najlepšie. Je to najlacnejší zdroj. Ak sa spraví ale tak, ako má, ak sa jadrová elektrárne nestavia 20 rokov a nepredražuje sa. Toto robili Fíni, keď uvažovali o svojom 6. bloku, nie o Okilvote, ale o novom bloku, ktorý už sa má stavať. Čiže spravili si takúto analýzu cien. Toto je jeden z dôležitých grafov, lebo každý, kto investuje peniaze do jadrovej energetiky, chcete peniaze naspäť. Čiže tento graf je payback, čiže o návratnosti investícií. A tá návratnosť závisí od toho, aká je predajnosť, aká je cena elektrickej energie, za ktorú sa predá, keď sa nie. V súčasnosti sme okolo tých 35, 38, možno Andrej, budeš upresniť súčasnú cenu, čo bude pod 40, ale naozaj teraz sa pohybujeme po tejto krivke. Návratnosť nebude ani za 20 rokov, kto by dneska stával jadrovú elektrárnu po tejto cene. Ale tá cena v roku 2007-2008 v tom období sa šplhala k 85 eurám za megawatt hodinu. Čiže tá návratnosť by bola ďaleko rýchlejšia.
Ak by bola 60, znova chvíli si spočítať v tom 2008 roku, tak je návratnosť do 10 rokov a už sa to možno oplatiť. Aj keď pri súčasnom obrate kapitálu, čo sa nevráti do 3 rokov, to je zlá investícia. Takže táto investícia vám bude vyrábať 60 plus. Bezpečnosť. Všetci hovoria, že jadrové elektrárne sú nebezpečné. Čo je vlastne bezpečnosť? Je to nejaký faktor, ktorý vieme vyčísliť, a to je pravdepodobnosť závažnej havárie. Keď začínala jadrová energetika, tak bolo dobré číslo 10 na minus 3, čiže havária spojená s stavením aktívnej zóny raz za 1000 rokov, ako maximálne prípustné. Medzi tým sme sa posunuli v tých nových typoch na úroveň 10 na minus 7, 10 na minus 8. Čiže raz za miliardu rokov. Keď máme 400 blokov, ide to trošku rýchlejšie do roka, ale je to naozaj číslo, ktoré už je takmer ťažko pochopiteľné a vyčísliteľné, pretože pravdepodobnosť toho, že zahyniete v dôsledku pádu kvetináča, keď idete po ulici, je 10 na minus 7. Čiže sme v takýchto skoro nereálnych veciach. Čo je najhoršie, najväčšie riziko? Osamelý starý obézny muž. To skráti o 3 roky život. Ak si zoberieme vzdialenosť časovú medzi tými najzávažnejšími haváriami, dáme to na tie reaktorovky, čo som spomínal, tak vidíme tu, že od Three Mile Islandu do Černobylu bola veľmi krátka, to bolo len 7 rokov. Od Černobylu po Fukushimu to bolo 25 rokov. A keď uvážime, že je to 11 000 reaktorov a dáme si to do menovateľa, tak už sme na úrovni koeficientu 10 na minus 5. Čo tých 80 rokov, začiatkom 90 rokov bol ešte akceptovateľný koeficient bezpečnosti. Ale keď sa na to pozrieme zdravým sedliackým rozumom, pokiaľ ten koeficient nebude 10 na minus 6 a nižšie, to znamená, že za 100 rokov taká havária, ako bola v Černobyle alebo v Fukushime, nenastane, spojená stavením aktívnej zóny, tak tá akceptácia jadrovej energetiky nebude veľmi veľká, pretože keď sa na to ešte pamätá predchádzajúca generácia, tak je to hrozba, o ktorej všetci všetko vidia. Aj z toho hystérie, ktorá bola v médiách. Takže naozaj ísť na úroveň 10 na minus 6 a nižšie je základnou požiadavkou, aby také jadrové elektrárne mohli byť akceptované. Ale tie nové typy naozaj majú to deklarované rôznymi analýzami na úrovni 10 na minus 7. Jedno je číslo, druhé je reálny život. Môže sa stať kombinácia nejakých faktorov, ktoré spôsobia haváriu. Snáď, keď si zoberieme tie priemyselné havárie, ktoré sú spojené s energetickými zdrojmi, či je to uhlie, či je to ropa, či sú to chemické prevádzky s tepelnými pumpami, vidíme, že tých havárií bolo v posledné roky pomerne veľa s veľkými následkami. V podstate 40 000 úmrtí od vychovania stôrnikov voľných palív USA je obrovské číslo, ale viac menej je to civilizačná choroba, na ktorú sme si zvykli. Ak pôjdete do Číny, ja som bol teraz septembri v Wuhane, tak ten vzduch je niekedy ťažko dýchateľný a tiež to súvisí s produkciou spálin, či už z transportu alebo z energetiky súdia. No a keď sa pozrieme aj na porovnanie účinkov žiarenia, všetci ignorujú prírodzené pozadie. Ale to je to, čo sa nás týka. V tom žijeme, je to príroda. Tá technológia je až za. A to je z mojej strany všetko a chcel som nechať ešte nejaký priestor na pár otázok. A celé to bude trvať 1 hodinu a tú 1 hodinu za 5 minút musíme ukončiť, lebo nastupuje ďalší prednášky. Ja počkám, z mojej strany všetko. Otázka vzadu, nech sa páči. Hovorili ste niečo o haváriách na uholných elektrárniach. Viete nejaký príklad povedať? Áno. Príkladu, tak tu je dokonca ukázaný. Explózia uholného prachu. 42 Číny. Sú
sú viaceré havárie, o ktorých sa ani veľmi nehovorí, pretože výbuch nejakého plynu v štole zabije 20 členov Smenu a dobre stalo sa. A niekedy sa to ani nedozvieme. Alebo sme sa nedozvedeli. Teraz v svete médií sú tie informácie šírené okamžite ďalej. Pred nejakými 30 alebo 50 rokmi sme sa to častokrát nedozvedeli. Nech sa páči ďalšia otázka. Alebo pripomienka, alebo doplnenie. Ja som strašne rád... spýtať, prosím vás, viete mi povedať, ako to prebiehalo v Černobyle, keď vybuchla povedzme tá elektráreň, alebo keď tam prišlo k tomu úniku, že ako sa to tá spoločnosť dozvedela vtedy? Alebo aké bolo to šírenie informácií, že či vedeli o tom, že sa niečo takéto stalo a že aké sa robili opatrenia? Dobre, samozrejme vedeli, že sa niečo stalo, pretože to bol obrovský požiar, tak ľudia na mieste videli, že tam požiar horí, stúpa obrovský kúdol dymu, takže na okolí 10 km každý vedel, že sa stala havária, ale čo sa týka tej celej spoločnosti v Sovietskom zväze, samozrejme sa s tým nešlo veľmi náhlas na bubon. Lenže tá radioaktivita bola zaznamenaná napríklad v Škandinávii. Radioaktívny mrak sa šíril do Európy, takže v priebehu jedného dňa sa to vedelo. Bohužiaľ, tie socialistické štáty k tomu pristúpili, takže radšej nerobme paniku, radšej povedzme menej, takže o havárii sa povedalo, ale veľmi vážne sa nebrala. Je paradoxné, že preteky mieru, ktoré v tom čase mali ísť do Kieva, sa napriek všetkému uskutočnili a tí cyklisti tam išli na ten kievský okruh asi 6 dní po havárii v Černobyle. Informovanie o takýchto veciach je často politické rozhodnutie. Ťažko to vieme ovplyvniť. Niekedy ale je naozaj dôvod, aby nevypukla panika, dávkovať tie informácie. Zoberte si teraz výbuch v Paríži, alebo pred štadiónom Saint-Denis. Nechali napríklad tých futbalistov dohrať, nikomu nič nepovedali, divákom povedali, áno, niečo sa stalo vonku, ale všetko je bezpečí, postupne sa rozíte domov, lebo keď vypukne panika, častokrát na následky paniky máte ďalšie následky, ktoré neviete odhadnúť dobre. Ale myslím si, že Černobyl ako havária nebola dobre odkomunikovaná, to je výraz dneška, vtedy by som povedal, zatlkali z rôznych dôvodov, podľa mňa to mediálne nezvládli. Už s tým nič nespravíme. Budúci rok máme 30. výročie. Možno to malo vplyv aj to, že to bolo niečo, prvýkrát niečo takých rozmerov. Nebola to prvá jadrová havária, nezabudnite na 3 Mile Island, kde vypukla panika, kde naozaj zahynul jeden človek, pretože vybol z elektrárne a zrazilo ho auto. Ale tá panika bola taká, že evakuovali 200 000 ľudí, lebo to bolo pomerne zahustené osídlenie tam a tí sa vrátili až po 5 dňoch, po týždni a oni mali z toho dosť veľký stres. Hoci neboli priamo ohrození. Aj sa tuší, že koľko bolo následných obetí po tom úniku z tej elektrárne? Z ktorej? Černobyl, Fukushima, 3 Mile Island. Černobyl. Z toho dôsledku tej choroby zožiarenia? Dobre. Bohužiaľ, nebudeme hovoriť o hocičom inom, o fúznej reakcii, o ponorkách, vždycky skončíme na havárii z Černobylu, ale to ste asi údel jadrovej energetiky. Treba povedať pravdu. Priamých obetí bolo 38, to sú ľudia, ktorí zomreli do 3 mesiacov. Z toho bolo 31 požiarníkov, nejaký kameraman helikoptéry, pilot helikoptéry, 2 operátori. To je tých 38 priamých obetí. Ďalej ochorelo spravidla na rakovinu štítnej žľazy asi 2000 ľudí. Ale to bolo v celku dobre liečiteľné, takže úmrtie bolo 9 prípadov. Ďalej už si štatistiku málo kto viedol, ale z tých ľudí, o ktorých sa vedelo, že tam boli, ešte našli nejakú kauzálnu príčinu nejakých 159 ľuďoch v priebehu 10 rokov. A viac neviem, pretože už ťažko potom odhadovať, či tí ľudia zomreli na cukrovku, pretože stratili zamestnanie a 2-3 roky sedeli doma v teplákoch a nemohli sa zamestnať, alebo že mali sociálny stres,
že ich deti boli možno ožiarené, možno postihnuté. Zrazu z človeka, ktorý bol potrebný, ktorý mal plány do budúcnosti, ktorý sa videl ako úžasný pre svoju rodinu, sa stal človek, ktorý sa nevedel zamestnať, presťahovaný do cudzieho prostredia. To samozrejme vplýva aj na psychiku, aj na rozvoj chorôb. Takže to ďalej neviem povedať, ale tých 38 plus 9 plus 159 plus možno ešte niečo viacej, máme 30 rokov odtedy. Takže to sa dá povedať na to, že naozaj toto má na svedomí havária v Černobyle. Musím končiť. Takže keď niečo máte, je slušné skončiť na čas, takže ďakujem za pozornosť. Ak chcete diskutovať, moje dvere bývajú otvorené na 6. poschodí, rád vás budem.